Petrov zdar, priatelia. Príjemné prežitie prvého Vianočného sviatku prajem všetkým. Ja som si vybehol o 9:00. 9:20 som nahodil obidva prúty a relaxujeme. Je tu hrobové ticho, kľud. Celý starý les mám pre seba zatiaľ. Tak uvidíme, či niečo bude aktívne, alebo nie. Ale nevadí. Relax je relax. Priatelia, tak skúsili sme. Je 11:10. Za 10 minút balím. Žiadna aktivita. Pritom sa vyhadzujú v strede. Skúsime na budúce. Už sme tu traja. Vedľa mňa po ľavej strane došli dvaja páni. Nahodili si.